Pekné ránko z Lozorna na Záhorí. Vodná nádrž Lozorno. Bufet pri priehrade. Pekne to tu majú. No ešte raz dobré ránko z Lozorna. Dnes mám v pláne prejsť Malé Karpaty z Lozorna a smer buď Rača alebo Svätý Jur. Ešte uvidím, kde skončím. Aj tu sú protitankové zátarasy, pozostatok z druhej svetovej vojny. No, prišiel som po zelenej z Lozorna, teraz budem pokračovať po žltej. V podstate dnes nemám ani nejak stanovenú nejakú pevnú trasu, kadiaľ pôjdem. Isté je, že idem na kopec Skala teraz a potom sa uvidí, kadiaľ budem pokračovať. Mám tu nejaké prestíky do Horobrania, tak navštívim možno aj nejaké kopce, na ktorých som ešte nebol. Prvý výhľad po ceste. Lozorňanské breziny, 324 metrov nad morom. Na vrškoch tu sa stretá zelená značka so žltou. Zelená ide z Jablonového. Takže teraz smer Skala 1 hodina. Skala 502 metrov nad morom. Tak to bola Skala. Teraz budem pokračovať po žltej. Žlaby 405 metrov nad morom. Sú tu nejaké cyklistické traily. Vrátim sa na žltú. Parádna značka. Aj tam. Pekný úsek okolo týchto lúk. Okolo tých lúk som išiel teraz. No, tu žltá pokračuje doprava späť do Lozorna. To je tu taký okruh. No a ja musím nájsť teraz cestu na spálenisko. Na mape je kreslený nejaký chodník, je to niekde za touto lúčkou, tak dúfajme, že tam bude. Bolo čo tu je. To bude asi nejaký tiež cyklistický trail. Ináč tu dole je hneď cesta asfaltová na Košarisko. Veľmi pekný ten trail. Musím si ho zapamätať. To by som zvládol aj ja. Tu pekne klukatí, mierne klesá dole. No, tu to začína. Tu je už cesta. Spálenisko. 503 metrov nad morom. Pekná rovinka po hrebení. Ďalší kopec je len o 1 meter vyšší.
4 búčky, 504 metrov nad morom. Košarisko. Dorače 3 hodiny 25 po zelenej. No uvidíme ešte. Krásne to tu kvitne a rozvoniava. A idem doľava. Zelená ide rovno. Takže po modrej idem hore na červenú a tam sa ešte rozhodnem, či do tej Rače alebo do Jura. Trampský kameň pod Horvátkou, Svätý Jur 2 hodiny. Takže som sa rozhodol, po tejto modrej pôjdem do Svätého Jura. Za 2 hodiny mi ide odtiaľ vlak, takže keď zmiernim tempo, tak by som tam mal prísť akurát. Salaš, sa križujem s červenou. Svätý Jur, stanica, hodina 46, takže ešte musím trošku zmierniť tempo. Chvíľu po asfalte. Odtiaľ toto bude už len z kopca. Pôjdem opäť do lesa. Svätý Jur stanica, tu končí modrá značka. Ale pekné sú zničené tie značky.